To najhoršie, čo sa v našej rodine doteraz stalo, bola nehoda mojej mamy. Otec sa z nej nikdy úplne nespamätal. A teraz som pre neho mementom toho pocitu, keď stratil svoju ženu. Rada by som mu povedala, že všetko bude v poriadku a že som zamilovaná a šťastná. A dostanem sa z toho. Dúfam, že to posledné nebolo klamstvo. Stúpla. Prečo sa musí tak trápiť? Musíme veriť, že... Nestačí leukémia, musela dostať aj zápal pľúc. Robíme všetko, čo sa dá. Jenny je silná, zvládne to. Môžem za to ja? Málo som kontroloval, čo jeme. Veľa éčok, pripálené jedlá. Nemá zmysel sa obviňovať. Nevieme presne, čo rakovinu spôsobujú. Keby som aspoň videl, čo sa deje v hlave. Prečo nemáš v sebe zabudovaný kompas?